Pre 1 gigový iPod potrebujeme SD chlieb o veľkosti 1 giga. Alebo väčší. Môže byť NAT, hej, ale to nie je iPod. iPod znamená, keď vložíme 1 gigový SD chlieb, iPod. Ako iPod. Áno. Ešte sa stretávame na trhu s falošnými výrobkami, ktoré nie sú iPod, pretože sú len pod, hej. Pozor na to. Len pod sa líši od iPodu tým, že len pod sa dá len pod dať. iPod vieme dať aj NAT. iPod aj NAT, hej. Potom je iPod. V novej verzii máme 2 gigové iPody. Vôjde tam viacej masti a teda informácií. Takisto majú funkciu teda ako iPodu. lepšie masti, hej. Keď je 2 gigový iPod, cítiť masti už. Ako. Ale takisto iPody, aj keď sú 2 gigové, musia ísť iPod aj NAT, hej. Symbol. Lebo keď ide len NAT, to je NAT. To v teleshope sa stretnete s tým, ale iPod je iPod. Takže, tak. Cena? Ten priemerný iPod 2 gigový sa dá zohnať zhruba, no, keď si ho objednáte hneď, Áno. 1 gigový iPod, to je tento iPod, 1 giga, iPod, ale iPod, hej, nielen NAT, iPod. Tak 1 gigový vieme zohnať za 4999 a keď zavoláte do 10 minút, máte 2 gigový iPod za 5999. A k tomu máte jeden nadpod, ale len gigový. Takže tak. Dobre, ďakujeme. Dovidenia.